Trenčianske osvetové stredisko v Trenčine usporiadalo s občianskym združením Metamorfózy dnešné podujatie The Dark Trip. Sme veľmi radi, že sme toto divadlo mohli privítať v Trenčine. Myslím si, že všetci z toho mali veľmi silnú emóciu a ja verím, že to bolo pre študentov poučné a že naozaj tie drogy brať nebudú a že si z toho niečo vzali. Na dnešné divadlo sme pozvali študentov z okresu Trenčín, Nové Mesto nad Váhom a Banovce nad Bebravou. Takisto sme pozvali aj príslušníkov mestskej polície, zástupcov Trenčanského samosprávneho kraja, boli pozvaní aj zástupcovia okresného úradu odboru školstva a kultúry v Trenčíne. V tomto roku sa Trenčiansko osvetové stredisko zameralo na sociálnu prevenciu a boj proti kriminalite. Som teda veľmi rada, že toto divadlo tu bolo. My sme ich oslovili už na začiatku tohto roka. Podarilo sa nám to usporiadať až teraz a dúfam, že v budúcom období budeme pokračovať a že ešte toto divadlo sem príde do Trenčína. Multimediálne divadelné predstavenie The Dark Trip, drogy sú cesta do tmy, vzniklo vďaka podpore ministerstva zdravotníctva. Organizuje ho občianske združenie Metamorfózis, ktorému ide vlastne o premenu mladých ľudí, o to, aby mladí ľudia mohli robiť v živote dobré rozhodnutia, aby sa mohli chrániť od zlých rozhodnutí a aby mali okolo seba ľudí, ktorých potiahnu smerom k lepšiemu. A vzniklo to vďaka podpore pilotného projektu Drogy sú cesta do tmy, The Dark Trip, kde vlastne toto divadelné predstavenie môžeme hrávať v 10 mestách na Slovensku do konca roka a jedno z nich je Trenčín, z čoho sa veľmi tešíme. Je to moje autorské predstavenie, ktoré som napísal na základe svojho životného príbehu, keď ako tínedžer som ochutnal drogu, ktorá sa volá extáza a potom sa začalo 5-ročné obdobie, kedy som na tejto droge začal fungovať ako človek. Cez túto drogu som vlastne začal chodievať na tieto tanečné párty, kde som od rana, teda kde som celý večer tancoval až do rana a vlastne ona ovplyvnila môj život tak, že začal som byť egoistický a sebecký a v tomto predstavení vlastne hrám ten začiatok, ako som sa cez priateľku dostal tejto droge. Ako sme spolu chodili na tieto party, ako som už mi nestačila jedna dávka, tak som si dal dvojitú dávku a tam som odpadol uprostred 10-tisícového davu a skoro som zomrel, keby som nedostal prvú pomoc. A vtedy som si vlastne uvedomil, že prvýkrát mám skúsenosť s drogou, ktorá vlastne dokáže aj človeka dostať do takýchto stavov, že môže zomrieť, ale ja som išiel ďalej. A v tomto predstavení naozaj ma zastavil až rodinný osobný život, kedy moja maminka bola veľmi vážne ťažko chorá na rakovinu a tým, že zomierala, tak ja som sa prebral do života, že ja chcem stať pri nej a chcem jej pomôcť. A vtedy som všetky tieto veci odhodil, dal preč od seba a začal som bojovať s ňou. A potom som išiel na vysokú školu, vyštudoval som VŠMU bábkoherectvo a teraz od roku 2012 chodíme po Slovensku a hrávame toto predstavenie, ktoré sa volá Cesta do tmy, aby sme ukázali mladým ľuďom, že drogy sú cesta do tmy. Takže toto predstavenie sme dávali dokopy s môjim kamarátom Williamom Šandorom a s Lenkou Hoškovou. Sme ho dávali dokopy asi 2 mesiace a celkovo trvá hodinu 15. Toto predstavenie je určené pre koniec základných škôl, 8. a 9. a taktiež pre celú strednú školu, vysokú školu, ale aj pre rodičov sme hrali, aby si uvedomili, aké je dôležité stáť blízko pri svojich deťoch, aby vedeli, čo sa s nimi deje. Takže je to určené široké verejnosti, ale hlavne od tej strednej školy vyššie. Tak táto pieseň vznikala tak, že ma s ňou Maťo oslovil, aby som mu napísala ústrednú pieseň do jeho predstavenia. Tým, že som Maťa už dlhšie poznala a vedela som, čím si prešiel, tak som verila tomu, že budem vedieť napísať text, ktorý bude priamočiarý k jeho predstaveniu a k jeho vlastnému životu. A tak ako sa tam spieva, v podstate v refréne dážď padá, má symbolizovať niečo, nejaké naše problémy alebo okolnosti, ktoré sa nachádzajú v našich životoch a niekedy sú ťažké, aby sme im čelili, ale jednoducho vždy je tu tá možnosť, aby sme sa znovu našli, aby sme sa znovu postavili, pretože veríme tomu všetci z nášho tímu, aj rovnako aj Maťo, že zmysel nášho života je niekde inde ako v drogách, ako v nejakých povrchových veciach, ako iba v tom, aby sme sebecky žili svoje životy, ale je to naozaj o tom, aby sme sa milovali, aby sme niesli nejaké vyššie posolstvo toho, že si máme pomáhať a veríme tým teda, že aj skrze túto pieseň a skrze toto predstavenie bude môcť ten mladý divák alebo ktokoľvek, kto príde na toto predstavenie, cítiť to, že je hodnotný, že
že je niekto naozaj hodnotný a že nepotrebuje veci, ako sú drogy. Tak mi sa to páčilo určite najviac asi zo všetkých týchto výchovných koncertov, pretože to bolo iné ako inokedy. A páčilo sa mi to, že to bolo akože skutočné a že to bolo také citové. Realistické. Herci boli, pesničky úžasný. Boli super a aj sa mi páčila tá vsúka, čo ukazoval ten herec, že akože ako tancujú všetci tí typy ľudí a ešte sa mi páčilo. Koniec bol veľmi pekný. Hej, to ako povedal, že ako to všetko bolo, ako to vysvetlila, tak. Určite asi najlepšie predstavenie, aké som, na ktorom som bola. Aj môj. Vedel som, že drogy sú veľmi nebezpečné pre ľudí a že sa to nemá. Ale takýto príbeh, hlavne tá autobiografia, čo bola, tak sa mi páčila dosť. Bolo to zaujímavé a páčil sa mi, bolo na konci ponaučenie pre ľudí, že nemáme sa vzdávať, ale máme bojovať ďalej. A proste máme žiť svoj život bez drog, spokojný a nemusíme drogovať alebo fetovať, aby sme boli šťastní.